Po prijatí pokynu od lekára pripravte pacienta na aplikáciu katétra. Vyberte polohu, v ktorej je zvierač maximálne uvoľnený, napríklad laterárnu polohu na ľavom boku s kolenami pritiahnutými k hrudi. Pripojte katéter k zbernému vrecku. Uzamknite ho otočením v smere hodinových ručičiek. Nafúknite intraluminálny balónik 25 ml vzduchu cez červený konektor a potom odpojte striekačku. Odstráňte všetku vodu alebo vzduch z manžety cez modrý konektor. Potom odpojte striekačku. Na retenčnú manžetu, intraluminálny balónik, anus a do análneho kanála aplikujte veľa lubrikantu. Uchopte lubrikovaný katéter za distálny okraj retenčnej manžety tak, aby spojka trubice katétra smerovala dopredu. V okamihu maximálnej relaxácie zvierača, často spojenej s koncom výdychu, aplikujte katéter do distálneho rekta a pridržiavajte pritom koniec trubice katétra vpredu. Naplňte retenčnú manžetu 35 až 40 ml vlažnej vody s použitím modrého konektora. Potom odpojte striekačku. Napojte striekačku na červený konektor a úplne vysajte 25 ml vzduchu z intraluminálneho balónika. Odpojte striekačku a uistite sa, že pilotný balónik úplne splasol. Nenechávajte nafúkaný intraluminálny balónik pri pacientovi bez dozoru. Zľahka zatiahnite a uvoľnite, čím umiestnite retenčnú manžetu a presvedčte sa, že katéter je umiestnený bez tenzie. Medzi externou retenčnou čelnou doštičkou a okrajom análneho otvoru nechajte medzeru 1 cm alebo aj viac. Aplikujte hydrokoloidy na obidve polovičky zadku kvôli prevencii pred poranením lepiacou páskou. Dbajte na to, aby ste zabránili prítomnosti masnoty a zvyškov mydla, ktoré by mohli interferovať s adéziou. Uistite sa, že katéter nie je pretočený, kotviace pásky sú umiestnené laterárne a konektory hadice katétra sú vpredu. Prilepte kotviace pásky na ochranu kože bez naťahovania pások. Zaveste zberné vrecko na bok postele tak, aby katéter nebol pretočený alebo zalomený. Zabezpečte priechodnosť katétra umiestnením pacienta do pozície so zľahka vyvýšenou hlavou na podporenie odtoku stolice. Podľa potreby prepláchnite katéter za pomoci irigačného vrecka pripojeného k bezfarebnému konektoru. Uistite sa, že katéter je pripojený k správnemu konektoru.